topiče. No poď, chlapec. Dobre, Silver Bream. Už len 600 a je to. Máme nový level. Dneska sú pri chuti. No poďme. 200. A je tu. No poď sem, level 16. Dáme toto. No a pôjdeme dnes na Quarry Lake. Pstruhy a tak, traste sa. Ďakujem za pozornosť.
Nič, ideme to zbaliť, idem tam. Kilo a pol. To je v piči. $25 travel? Svinie. Čo je? Fresh milk, cottage cheese. Kafe. Kafe olevo. Toto je obchod. Dobre. Administratíva. Jo. Mapu. Toto je akože rieka? To je nejaká pičovina, ne? Čo ti jebe, aká voda? Ty kokot. Ty kokot. Kde sú ryby? Topík, vodička. Až ja som bol v tom, že to je rieka, ne? Toto je nič. Level 18. Toto. Neviem, či sú tu pstruhy, uvidíme.
Dáme tam tohto vandráka. Pardon. Kde som tu? Tam je 4,5 metra. Uvidíme, čo to spraví. Tam je zema. Na veľký kapr. Ukáž ičko, to je táto. Na 7,5 kg. Ježiš. Takže... Desať a pol kilo, dobre. Na 9 kil, poď. Trinácky ľudica. 9 kil. 10 a pol. Teraz modrá ulica. Nie. Do piče. Môže tieto hody. Koko, čo tu nič nechytím, alebo čo? No. Pozriem si nejaké miesta, ty vole, na Quarry Lake. A pôjdem tam. Nič. Opica.
86, 102. Mohol by mapu ukázať. Nevadilo by mi to. Koľko tam je iba zatiaľ? No 25 eur za traveling? Tuto balím, ty kokot. Čiže nič. Zasraní Krištánova bude. To by ma zaujímalo. Nový navíjačik, veľmi pekný. Veľmi pekný som dostal od Čuvajka. Je to ideš tam dozadu niekam? Či kokot? Áno, tak tam to je. Tam to je. 20.08 a začne svietiť slnko, tak to je zaujímavé. Čakaj, ukáž. Do piče. Skúsme. Tento navíjak mám od Jania, teda od Čuhajka. Aj keby hlavou, tak to nevadí. Aká je tam hĺbka? 2,5 metra. Môžeme ťahať. Ani som na ňu nemierila.
речь. Ну, на здоровье. Dúfam, že dojde nejaká rybiška. Takúto malú pičovinu. Kým bude noc, skúsime tie púrboty. Čo to tu je? 17 kg, dobre. A na rybišku. Aha, pstruh. Všetky. Všetky pstruhy skurvené sú chytané na hento. Stovky ľudí. Dostal, čo si zaslúžil, o tom vy nerozhodujete.
Že by sme to skúsili... Kávačky? Nie, to sa mi nechce. Zabil! A čo je nič? Žiadna ryba? No nič, pôjde sa do tej jamy pekne, hen tam. Ale hovno. Čo ti jebe, fakt? Tak to je top. Teraz prvá konečne. Piču druhá, prvú som chytil i, či tu, či inde tu. Ale je to ten burbot, či ak sa volá. Fen mi poteší. Fakt neboj vio. Poď. Bčko. Redworm. Fakt musím meniť háček, ty vole, fakt. Dáme tam tohto. Pleskne to vzadu. Uvidíme pod rúškom noci.
Salmon sú na slunce, že? Čo je toto? Nedá, nedá, ale fakt škoda, no. Bol som prvýkrát na tejto rieke. Máme o level 16, tak uvidíme teda, čo to spraví. Ešte budú nejaké sumčeky. Alebo niečo. Že to bude tak 8 kilobič. Pekný, 2,800 kg. No, zažerem, vyžerem, vypijem. Čo? Ktoré to zazvonilo, kurva? Čo? Že tu chýda niekto so mnou? Trojka? To je späťák. Feťák. A nič. Super. Ty kokot, naozaj. Crayfish je toto. Kde je tá hĺbka? Tam. No jak som sa tešil. Esposito, jak ho dal? Dúfam, že to je niečo väčšie. To je zase nejaká pičovina malá. Čo tam je za pičovinu? Burbot? Chod do piče. Dobre. Zraneniu kupím predmetov.
ešte to padá henpu. Každé burbo, ty vole. Koľko to bol kilo? Tak poďme, burbo, ty. Daj to sem. Nela, daj to sem. Daj to sem. Nela. No čo je nič? No čo je nič, kurňa? Však to máme v tej hĺbke. Tak čo je? Kokot nič. Do piče. DJ McChuckle na cieľe.
Že dva burboty je dosť. No, asi nič. To je v prdeli. Ideme zavolať. Aj po obede. Nič? Necháme to padnúť až dole niekam. Čokot. Na sere toto akože. Instantnej kávy a
ako nič moc. Čo mám späť ak do piče na tej dvojke? Našťastie sa vrátiť. A my sme do pivom nasieknutých sudov naliali Jamesa. A neodpustiteľné... Do piče. Predstavujeme Jamesa Kazmi. Do zretých sudov pod malou pivou. Prečo? Lebo preto. Každá žena v sebe ukrýva viac osobností. Sabre Turbo. Obrovská ryba. Ale hovno. Lípeň. A nič. Čo tu nepadnem dole, kurva, do vody? Ako som myslel, že ryby. To je svetlo nejaké skurvené. Jebem na to.